Poď so mnou na môj ďalší nákup do DM-ky, pretože keď som videla, čo všetko tam tento mesiac pribudlo, tak som tam samozrejme musela hneď ísť a povedala som si, že vás rovno zoberiem so sebou, pretože vás to vždy baví. Po prvé som brala túto dubajskú čokoládu, majú takúto klasickú alebo aj vo verzii s bielou čokoládou. Pokiaľ si ale chcete spraviť napríklad tie Dubaj čokolady jahody doma, tak konečne opäť naskladnili tento pistáciový krém v proteínovej verzii, ktorý som vám tu už raz odporúčala a recept na tie jahody máte stále pripnutý u mňa na profile. Potravín tam potom pribudla aj takáto skvelá novinka, čo je špaldová struhanka. No a ďalej v časti s SPF-kami sa dajú konečne zohnať tieto korejské SPF-ka, moje obľúbené Beauty of Joseon SPF, ale pribudla tam aj táto 50-ka od Cosrx, ktorú som teda ja ešte neskúšala, tak ak s ňou máte niekto skúsenosť, dajte vedieť. Ďalej táto krásna limitka Wild deodorantov, kde si teda raz kúpite jeden tento celý a potom si už iba doplňate to vnútro, čiže by to malo byť také trošku ekologickejšie. No a pribudli aj nové farby tohto virálneho Essence lesku. Ja síce nie som taká, že by som si z kozmetiky kupovala každú virálnu vec, ale toto je naozaj, čo sa týka ceny a kvality, výborný produkt. A ešte sú tam takéto citronelové náramky pre deti proti komárom.